Tvoje meno? Rado. Rado, Rado, si tu s celou touto partiou, to patrí k tebe? Áno, máme stretávku po 15 rokoch z priemyslovky. No daj, aká trieda? Tak boli sme štvrtá, čo sme boli? Štvrtá D. Štvrtá D, ale hýbaj. Takže máte stretávku. Po 15 rokoch, hej. Po 15 rokoch, to je krásne. Pred 15 rokmi to boli vlastne roky, ktoré sa dneska budú hrávať. Chodili ste vtedy na diskotéky ako... Áno, keď sme prišli, tak to boli presne tie hity, čo sme niekedy počúvali. Presne tak, výborne, no. Takže ste sa trafili. Nejaké CNC Music Factory a nejaké takéto. No, vidím, že máš dobrý vkus. Ešte sa ťa spýtam, dievčatá sa boja, neviem prečo. Ešte málo popili, tak sú menej odvážne, jasne, vieš. Lebo... To dúfam, lebo máme tu aj karaoke súťaž dneska. Dúfam, že niekto bude reprezentovať 4. D, a či ako si... 4. D, áno. 4. D. No a čo by sme zahrali pre 4. D, keďže teda máte takú veľkú noc? Čo si prajete, dámy, zahrať? Na želanie. No, prejdem k slečne tu, no, pri stole. Ty si bola aká študentka, prezrať? Dobrá. Dobrá. Skoro, že som sa... Prisadol som si pre najlepšiu študentku. 4. D. Bola so mnou. Áno, opisovala. Dve top 3. Ona opisovala. Nie. Nie, vy ste boli najlepšie, hej? Takže ak by som mohol, neviem, no. Či sa to bude celej triede páčiť, ale je to taká dobrá hip-hopovka. CNC Music Factory, gonna make you sweat. No. A ja ti poviem, že ti to dám dneska aj s videoklipom. Fantasticky. Fantastické. Poteším, dúfam, že nielen teba, ale celú 4. D. Za starých dobrých čas by sme si pritom pekne zaskákali, ale... Výborne. Čo sa s tým bude dať robiť dneska? Á, super. Dobre, takže máte vybraté. Ďakujem za rozhovor. Budete určite počuť. Krásny dobrý večer. A dokonca aj vidieť. Vaše meno, poprosím. No, Stano. Stano, Stano, si tu poprvýkrát? Nie, ja som tu už 7 mesiacov. Ty si tu už 7 mesiacov, ale čo, teba zavreli tu, alebo ako? Nie, ja som tu dorával. Ja si tu hrával. Ale čau. Poprosím, tvoje meno? Martin. Martin. Martin, keďže si medzi prvými na našej akcii, máš... Ale se, pozri sa, ešte tu skoro nikto není. Máš nevydanú možnosť. Máš možnosť dať zahrať svojim kamarátom a priateľke alebo manželke, neviem. Ja viem, to by som si musel veľmi pospomínať. Ale ako, však to je 8 rokov dozadu, mi nehovor, že si nechodil na diskotéky vtedy. Myslím, že áno. No vidíš, to, už ťa určite púšťali doma rodičia. Dneska to už bude ťažšie, teda tí 15-roční to budú mať ťažšie, teda. No, tak, skúsi spomenúť. No, neviem. Mám ti pomôcť. Dr. Alban, Madonna, Jackson, Modern Talking, počkaj, 90. roky. Juj, tam toho bolo. Ďaleko, nie? No, to, hovoril som aj 80., ale 90. to bolo strašne veľa, ja neviem. Možno priateľka ti poradí. No, môžeme skúsiť. No, a jak sa volá? Mima. Mima, veľmi pekná Mima, veľmi pekný oblek, veľmi pekný výstrih, vlastne veľmi pekné všetko. Mima! Skús ty nejakú pesničku, spomínaš si na nejakú? No, konkrétne neviem, ale z Madony by som si dačo vypočula. A posledná otázka, kým vás opustím. Okrem iných súťaží bude tu aj súťaž o najlepšieho speváka. Kto ide z vás spievať? Z nás asi nikto. Karaoke nedáte? Nemáme hudobný sluch. Aľaľa, žiaden hudobný sluch netreba, stačí vedieť trošku zaspievať. A je tu nevídaná možnosť zvíťaziť a vyhrať túto VIP vstupenku, kde sa už bude spievať o 200 000. Vo veľkom finále na konci júna. A Michal David, on má také umelecké meno. Aj sa podobáme. Aj sa podobáte. Kilami teraz, no. No kilami? No nehovor mi, Michal je dvakrát minimálne ťažší ako ty. O tom hovorím. Dobre, Michal, nenechám ti tu zoznam, nepozrieš sa na to? Nie. Dobre, takže tipy hudobné máme vybraté, príjemnú zábavu vám želáme. Chodíš do solárka? Určite. Dobre, nejakú pesničku, ktorá by ti urobila radosť. Ježišmaria, tak... Ja neviem, teraz si ma rýchlo zaskočil, mal si mi to povedať skôr, že budeš niečo do mňa také chcieť. Nie, to ja rád zaskakujem ľudí, vieš ako, no skús porozmýšľať. Tak ja neviem, niečo od Elánu. Môže byť, keďže dneska je oldies a súčasťou 80-tych, 90-tych rokov bolo aj veľa českej a slovenskej muziky. Dokonca dneska ti to môžem slúbiť, že aj s nejakým klipom dáme Elán, taký z čas... Počkaj, a pamätáš sa ešte, keď bola tá kapela s tými vrkočami, ako sa volali chlapi? Ako ešte raz? S vrkočami, chlapi. Asi 4 alebo 5 boli. Fúha. A naši alebo zahraniční? Nie, to po anglicky spievali. S vrkočami. Víš čo, hej, ale to bolo len ako... Ako by som to definovala. Oni sa vlastne... spieval to niekto iný, ale oni akože hrali ten imidž, vieš, pre televízorom akože. Nemyslíš Milli Vanilli? Áno, presne tak. Milli Vanilli.
Dobre, ale oni neboli štyria, oni boli dvaja. No tak to už nepamätám, to už bolo dávno, dobre. Hej. Ale tak ako keby bolo niečo od toho, tak by som sa celkom potešila. Tak ja ti ich pustím aj s videoklipom. Spraví ti to radosť? Ďakujem veľmi pekne. Spraví ti to radosť? Určite. No dobre, tak pre Janku dáme predbežne videoklip Milli Vanilli. Nezvyknem to hrávať, no ale tak pri tebe spravím výnimku. Tešíte sa na leto?
listo.